Takže dáme si zápasík, na ktorom prehrám. Len mi povedzte, chlapci, že mali by sme dať X-ko, mal by X lopte, áno. Vo FIFA FC 24 to tak bolo. Tu na to tak nebude. Určite, že ne. Lebo to hrajem dlhé roky a mám nastavené aj to druhé branenie. Takže asi tak, takže zase prehrajem. Takže na ukážku a nech mi volá kto povie, čo robím zle. Pozrite, hop. Hop. A nič. Dám X-ko. Ide, ale nič. Teraz náhodne ju zobral. Áno. Klička. No, teraz ak naspal, keď natáčam video, tak si to dá gól. Nevadí, uvidíte ďalej. Samozrejme Turán. No, vidíte, dám X-ko. A teraz akože gól. A nič. To je jedna vec. Ďalšia je, že offside nepická ani hovno. Takže ďalšie, vidíte, nič. Na prvý raz si prihrá, dávam ľavý dolný, nič, teraz zebral náhodné, nič, X-ko držím, aj L1 na R1, teraz to vyšlo, nič, a môj brankár Kobel, doh a gól. Takže, hop. Hop. A vidíte, zabral mu hned. Ja dávam, držím X-ko, áno. X-ko. Nič. Hovno, X-ko. Je tam. Takže, ešte mu aj nahral. X-ko, teraz to vyšlo. Hop. A nič. X-ko držím, áno. Nejde nikto. Pohodička, jahodička. Roh, nech sa ľúbi, prázdno tam. Kobel to zachytil dobre. Hop. Takýto zmrdí. Čo to robá, ani nevie dať ako. Hop. A vidíte, zebral. Výnimočného napískal. No, X-ko držím, áno, X-ko. A nič, až teraz. Ale podstatne nič sa nestalo. X-ko. X, nič. Teraz to vyšlo. Nič. X-ko. Tienujem. Pal. Dobre, není. Dobre. X-ko držím, vyšlo to, dobre. Prask. No, to bolo akože úchvatné. Držím X-ko. A nejdú vôbec tí hráči k tej lopte. Vo FIFA FC 24 išli aspoň lopte.
A držal som X a samozrejme si najebal gól. A toto neviem, jak sa zachytáva znovu. To som ešte ani raz neurobil. Takže, X-ko, nič, X-ko, nič. Obsadia hovado, nepíska, samozrejme. Bum. Takže, tak. Držím X-ko, X-ko, X-ko. A je tam. Jednoducho si dá z offsideu skoro gól. Chvála Bohu, rozhodca nebol škulavý. A takto si zachytiť loptu, to tiež neviem. A toto bola náhoda. X-ko, X-ko, nič, X-ko, nič. Držím X-ko, tienujem akože. Aha. Dobre. Tak. Faul, vidíte? Nič. X-ko. Offside. Takže toto je ďalší prehratý zápas, nebudem to natáčať celý čas. Takto si šupnem vlastný gól. Aby bol nadržaný chlapec. Ha! Neskutočné. Držím X-ko, nejde k nemu. Takže mi prosím vás poradte voľako rozumné, lebo už mám na to nervy. Na túto hru, ktorá sa nedá hrať, ne to ešte vyhrať. Bývajú také dni, že vyhrám aj 5 zápasov za sebou, ale potom ďalších 250 prehrám. Poviem príklad, áno. Tak by som poprosil voľaké video, aj toho škulavého, čo to dáva na ten YouTube. Múdry, čo je a nič nefunguje, absolútne. Tak nech mi povie, jak mám brániť. Nie, že v podstate nie, že nesmiete hráčov nechať tak, aby neboli úličky. To sa ani nedá. Nech mi to ukáže. Abo nech dojde ku mne, do Trnavy. Zahráme spolu. Ja neviem, akože. Pozrite, môj tým je celkom dobrý, si myslím, áno. Tu nám mám Turama, tu nám mám toto MBMO, Williams, Rabiot, Isco, Savinio, toto je taký slabší, Milito, pravý obranca. A tu nám mám Halanda, ktorý stojí za veľký prd. Alebo hneď trocha do neho volá, kto hneď padne. De Gris je lepší než Haaland. Tento je celkom schopný, aj tento. A to je asi tak všetko. Tak nech mi prosím ťa volá, kto povie, jak to mám brániť. Prosím vás o radu, veľmi. Útok ako tak viem, ale bránenie je katastrofálne. Ďakujem, veľmi pekne, prajem vám príjemný zvyšok večera. A takto si hrám na takejto obrazovke. Myslím si, že to má celkom dobre. Ďakujem.
Majte sa zmrdí.